Čau, ja som Peťo Druska a ideme rátať plochu štvorca, ktorý je na obrázku. Konkrétne tu je tá plocha štvorca znázornená na štvorčekovanom papieri a vyfarbená časť sú nejaké časti toho štvorca. No a my ideme zrátať súčet týchto piatich, alebo súčet plôšok týchto piatich modrých štvorčekov. Že koľko to vlastne je. A potom budeme uvažovať nad tým, že keby to šlo do nekonečna, tuto do tej malej časti, tak že koľko by bola celková plocha všetkých takých štvorčekov kreslených alebo vyfarbovaných do nekonečna. Tak poďme sa na to pozrieť. Je očividné, že keď zrátame počet štvorčekov tých malých, tých jednotkových v tom veľkom štvorci po strane jednej aj druhej, tak zistíme, že je tam 16 a 16 štvorčekov a tento najväčší vyfarbený je 8x8. Čiže vieme, že tu je 8 a tu je 8, čiže tam máme dokopy v podstate štvrtinu celého štvorca. 8x8 je 64, a 64 je štvrtina zo 16 na druhu. Takže toto tu je jedna štvrtina celého štvorca. Dobre. Tento menší štvorček, to bude koľko? No vidno, že to je 4x4 z pôvodného 8x8 štvorca, čiže tiež mi to vychádza na štvrtinu toho predchádzajúceho, štvrtinu z tej štvrtiny. Takže tento tu štvorček bude jedna štvrtina z tej jednej štvrtiny predchádzajúcej. Dobre. Takže táto logika by teoreticky mohla sedieť na tie ďalšie štvorčeky. Tento menší štvorček zase je to štvrtina z predchádzajúcej štvrtiny. To znamená, sú to 4 malé štvorčeky z predchádzajúcich 16 a 4/16 je zase 1 štvrtina. Čiže máme 1 štvrtinu z predchádzajúcej 1 štvrtiny, z tejto tu. Čiže ja si ju takto zduplikujem a posuniem sem, čiže 1 štvrtina z tejto 1 štvrtiny. Tento malý štvorček je zase štvrtina zo 4, lebo je jeden samotný, takže 1 zo 4 je 1 štvrtina. Ale jedna štvrtina nie je samostatná, ale jedna štvrtina z predchádzajúceho štvorca, čiže z tejto predchádzajúcej jednej štvrtiny, z jednej štvrtiny, z jednej štvrtiny. No a ten posledný štvorček je štvrtina z toho predchádzajúceho štvorčeka. Čiže jedna štvrtina z týchto štyroch štvrtín tu. Takže jedna štvrtina zo štvrtiny, zo štvrtiny, zo štvrtiny, zo štvrtiny celého štvorca. No, dobre. Takže nejakým spôsobom sme si odhalili princíp generovania tých piatich vyfarbených štvorčekov a poďme ich teraz spolu zrátať. Takže budeme mať jedna štvrtina plus jedna štvrtina na druhú plus jedna štvrtina na tretiu plus jedna štvrtina na štvrtú plus jedna štvrtina na piatu. No lebo to sú tieto tu veci. Keď násobíme čísla medzi sebou, je to mocnina. Napríklad jedna štvrtina vynásobená 5 krát medzi sebou je jedna štvrtina to celé na piatu. Mocninu môžeme rozdeliť na 1/5/4/5 a 1/5 je 1, takže ostáva len 1/4/5. Takým istým spôsobom vieme zapísať aj 1/4/4, 1/4/3, 1/4/2 a toto 1/4 v podstate na prvú, ale to písať nemusíme. Takže vychádza z toho tento zlomok. Ten dáme klasickým spôsobom na spoločného menovateľa 4/5 a do čitateľa dáme to, čo nám ostáva. Takže tu bude 4/4 plus 4/3 plus 4/2 plus 4/1 plus 1. Jednotka v
podstate je 4 na 0. Dá sa to dokázať, ale budeme to predpokladať. No a keď to vyčíslime, tak dostaneme, v menovateľi bude 1024, že to je 4 na 5, a v čitateľi bude 256, to je 4 na 4, plus 64, plus 16, plus 4, plus 1. To sa rovná 341 lomeno 1024. Keď to dáme do kalkulačky, 341 deleno 1024 rovná sa, po zaokrúhlení samozrejme, 0,333, už by sa zdalo, že to pokračuje ďalej, ale nie, 007812. Čiže to máme po zaokrúhlení medzi výsledok, koľko sa rovná plocha tých 5 vyfarbených štvorcov v tomto veľkom štvorci. No dobre, ale čo v prípade, že to pôjde do nekonečna? Zdá sa, že toto číslo 0,333 ide veľmi blízko k číslu 0,333333333 a tak ďalej, čo je v podstate rovné jednej tretine. Nazvime toto hypotézou. Čiže toto tu je hypotéza, že to bude jedna tretina, keby sme šli do nekonečna. Ale to musíme ukázať, že to tak aj naozaj je. Táto tu postupnosť, alebo tento rad, čo tu máme, sa nazýva geometrický, pretože každý ďalší člen vzniká tak, že ho prenásobíme tým istým kvocientom, ho nazvime. Ten kvocient môžeme nazvať, že to je jedna štvrtina. Vždycky jednou štvrtinou vynásobíme tento predchádzajúce číslo. Keď predchádzajúce číslo bola jedna štvrtina, potom bola jedna štvrtina z jednej štvrtiny, potom bola štvrtina zo štvrtiny zo štvrtiny a potom je to štvrtina zo štvrtiny zo štvrtiny zo štvrtiny a tak ďalej. Čiže vždycky to predchádzajúce číslo sa dostane do toho nového člena tejto postupnosti. S tým, že vlastne to predchádzajúce násobíme tým kvocientom jedna štvrtina. Takže je tu prítomná geometrická postupnosť, a môžeme zapísať nejaký v podstate ľubovoľný člen, alebo začneme jednotkou. Prvý člen tej postupnosti, označme ho A1, sa bude rovnať 1 štvrtina. Povedali sme, že ten kvocient, označme ho Q, je 1 štvrtina, lebo každý ďalší člen je vlastne násobok toho predchádzajúceho. Čiže člen A2 by vznikol ako A1 krát kvocient, to znamená 1 štvrtina krát 1 štvrtina. Napríklad A3 by vznikol ako 1 štvrtina na tretiu, respektíve ako A2 krát kvocient. Ale A2 sa dá ako napísať? A2 sa dá napísať ako A1 krát kvocient, že? Takže to sa rovná vlastne A1 krát kvocient krát kvocient, to je A1 krát kvocient na druhu. Dobre, a tak ďalej by sme to mohli zapisovať. A aký je súčet všetkých týchto plôšok? No súčet všetkých plôšok je, že by sme tieto jednotlivé členy A1, A2 a tak ďalej, čiže nejaký súčet S, že sčítali tie členy. Je A1 plus A2 plus A3 plus a tak ďalej. No dobre, tak ak A1 je 1 štvrtina, potom je 1 štvrtina na druhú, toto bude 1 štvrtina na tretiu, pretože A1 je tiež 1 štvrtina a kvocient je tiež 1 štvrtina, takže tam bude na tretiu, potom bude na štvrtú, potom bude na piatu. V podstate 1 štvrtina umocnená na nejaké číslo, takže ten súčet vo výsledku bude, matematicky ho zapíšeme nejakou sumou, taký pekný symbol, ktorý práve toto zjednodušuje. A
Pôjdeme s nejakým číslom n od jednotky, pretože tie ačka číslujeme od jednotky. Pôjdeme do nekonečna a jednu štvrtinu umocňujeme vždy na to n-ko. Najskôr to bude jednotka plus to bude 1 štvrtina na druhú, lebo n-ko bude dvojka, plus 1 štvrtina na tretiu, lebo n-ko bude trojka a tak ďalej a tak ďalej. Čiže chceme vedieť, čomu sa rovná táto suma. Ako na to ísť? Čo s tým môžeme spraviť? Toto nevieme úplne takto vypočítať, ako to tu je napísané. Ale keď to chceme spraviť, tak si musíme vziať limitu. Vezmeme si limitu a začneme rozmýšľať, čo vieme vlastne spraviť. Vieme spraviť súčet konečného geometrického radu. Čiže toto poznačím, že to je súčet nekonečného geometrického radu. My vieme urobiť ale súčet konečného geometrického radu. To vieme spraviť. A to je ako? Napríklad súčet nejakého geometrického radu po nejaké káčko, nie po nekonečno, ale pod nejaké káčko, sa bude rovnať sume. N-ko ide od jednotky do nejakého káčka. Čiže nejdeme do nekonečna, ale do nejakého káčka. Čísla 1 štvrtina na n-tu. Čiže nejdeme do nekonečna a 1 plus a 2 plus a 3 plus a 4 plus a 5 a až tak ďalej až do nekonečna, ale ideme po koniec plus a káty člen. A tam končíme. A to vieme vyčísliť. My vieme, že súčet takéhoto geometrického radu v podstate sa rovná prvý člen krát ten kvocient, ktorý tam stále figuruje, umocnenie na kátu minus 1 lomeno kvocient minus 1. Toto vieme, že platí. A teraz Newton a Leibniz v podstate na to išli takým neúplne čistým spôsobom, že im vychádzali správne výsledky. Ale v istej chvíli zanedbávali nenulové maximálne alebo nekonečne malé hodnoty, pokladali ich za nuly, keď sa to hodilo. A keď sa to hodilo, tak ich pokladali za nenulové, čo bol taký čudný rozpor v matematike a zdalo sa, že matematika je na takej neistej pôde. Ale potom chlapík menom D'Alembert prišiel na to, že no dobre, tak nebude to nulová hodnota, nebude to ani niečo, s čím raz môžeme a raz nemôžeme rátať. A urobme to, že počítajme s tým, akože sa to blíži k tej nulovej hodnote, ale nikdy nedosiahne. A tak je myslel koncept limity a aj nejaké pravidla počítania s tými limitami. Takže my urobíme to, že zoberieme toto káčko, čo máme v súčte toho konečného geometrického radu a dáme ho približovať sa k nekonečnu. Dáme ho tam približovať sa, že čo sa s tým vlastne bude celým diať. No a bol vymyslený taký zápis, že dobre, tak povedzme, že to sa bude limitne blížiť. Káčko pôjde k nekonečnu a budeme mať tú sumu n-ko ide od 1 do k z jednej štvrtiny umocnené na n-tu. No a čo sa tu vlastne deje? Deje sa tu to, že káčko ide k nekonečnu. Inak povedané, toto tu káčko v tej sume hore ide k nekonečnu. A tým pádom celý tento vzorec sa veľmi nápadne podobá na tento vzorec sumy nekonečného geometrického radu. Lebo to káčko ide k tomuto nekonečnu. Ale
Nikdy ho nedosiahne, vždycky sa k nemu bude blížiť a tým pádom hovoríme o limite, že ten súčet toho geometrického radu, ako budú tie štvorčeky pribúdať do nekonečna, sa bude k tomu číslu blížiť, lebo nikdy ho nedosiahneme, keďže pokračujeme do nekonečna. No a toto zrátať už je relatívne jednoduché, pretože my vieme, že táto časť, táto suma je vlastne táto tu hodnota. Tak ju použijeme a miesto tej sumy napíšeme túto hodnotu do tej limity. Takže to sa rovná limita, káčko ide do nekonečna z a jednotky krát q na k tu minus 1 lomeno q minus 1. S tým, že ačko rovná sa 1 štvrtina, kvečko rovná sa 1 štvrtina a to isté platí aj pre kvečko v menovateli. Rovná sa 1 štvrtina. Takže prepíšeme celú limitu s číselnými hodnotami. Limita káčko ide do nekonečna. 1 štvrtina krát zlomok 1 štvrtina umocnená na kátu minus 1 a v menovateli 1 štvrtina minus 1. Tak, a toto spočítať je už veľmi jednoduché, pretože tam budeme mať ďalej. Ešte z toho raz prepíšem. Limita pre k idúce do nekonečna. Budeme tam mať 1 štvrtinu krát zlomok a táto 1 štvrtina umocnená na k, to je vlastne 1 na k lomeno 4 na k. 1 na k je stále 1, takže to je 1 lomeno 4 na k. Čiže ja to napíšem takýmto spôsobom. 1 lomeno 4 na k minus 1 lomeno 1 štvrtina minus 1 sú minus 3 štvrtiny. Dobre. A teraz čo sa tu bude diať? Ja si tú limitu požičiam. Dáme ju sem. Trošku ju zväčšíme, aby sme to lepšie videli. Takže čo sa tam bude diať? Bude sa tam diať to, že káčko pôjde do nekonečna. Ak káčko pôjde do nekonečna, to je toto tu, ide do nekonečna, tak to, táto štvorka umocnená na strašne veľké číslo tým, že pôjde do nekonečna, vlastne pôjde tiež do nekonečna. Čiže táto štvorka umocnená na k sa bude blížiť k nekonečnu. No ale keď máme jednotku podelenú strašne veľkým číslom, napríklad 1 deleno 1 je 1, 1 deleno 2 je 1 polovica, 1 deleno 3 je 1 tretina, 1 deleno 10 je 1 desatina alebo 0,1. To číslo sa stále zmenšuje a zmenšuje, zmenšuje. A keď ho podelíme nekonečne veľakrát, tak vlastne celý tento zlomok sa bude blížiť k nule. Limitne. A tým pádom ho môžeme chápať ako nulu. Môžeme s ním narábať ako s nulou. Takže môžeme pokračovať ďalej. Posunieme si celú limitu sem. S tým, že táto limita označme, že to bude rovné hviezdičke a tá hviezdička bude pokračovať na tejto strane tu. A môžeme s ňou rátať teraz s tou limitou. Čiže to bude limita pre k idúce do nekonečna z jednej štvrtiny krát zlomok, to bude 0 minus 1, tú nulu v podstate môžeme tým pádom ignorovať a v menovateli máme minus 3 štvrtiny. No a počítame ďalej. Limita pre k idúca do nekonečna, upravíme to všetko na celý zlomok alebo na spoločný, minus 1 lomeno 4 krát 3 alebo minus 3 štvrtiny. Tam sa stane to, že štvorky sa vykrátia, ostanú miesto toho jednotky a celá limita sa zjednoduší pre k idúce do nekonečna takým spôsobom, že budeme mať minus 1 lomeno minus 3. No ale kde sa stratilo káčko? Je tu už len minus 1 lomeno minus 3, čo je v podstate to isté ako 1 tretina. Čiže môžeme tú limitu napísať ako pre k idúce do nekonečna
že je to limita jednej tretiny. No ale to káčko nikde nevidíme. To káčko už žiadnym spôsobom neovplyvňuje túto jednu tretinu. A teda môžeme tvrdiť, že tá jedna tretina sa bude blížiť k čomu? No predsa k jednej tretine. Takže celá limita sa rovná jednej tretine. No a keď sa spätne teraz pozrieme na to, čo sme vypočítali. Vypočítali sme, že limita sumy konečného geometrického radu, ktorý vlastne ide akoby stále do nekonečna tým, že ho posúvame stále do toho nekonečna, je jedna tretina. Ale čo to bolo? No bolo to to, že zo sumy konečného geometrického radu sme urobili v podstate sumu nekonečného geometrického radu pomocou limity, že to káčko konečné sme posúvali stále do nekonečna, aby sme získali sumu nekonečného geometrického radu. A tým pádom suma toho nekonečného geometrického radu pre n idúce od 1 do nekonečna z jednej štvrtiny na n sa rovná jednej tretine. Ale čo to je tá suma nekonečného geometrického radu? Čo to znamená? To bola vlastne suma plôšok tých jednotlivých štvorcov, ktoré vznikajú tým, že štvrtíme predchádzajúci štvorec, že najprv celý, potom štvrtíme ten predtým vyfarbený, potom štvrtíme ten predtým vyfarbený a tak ďalej. Čiže suma takýchto týchto štvrtiniek a vlastne to je suma tej plochy, tej vyfarbenej časti toho štvorca. Čiže tam môžeme napísať odpoveď, že to je suma, alebo nenapíšeme to suma, môžeme to napísať trošku lepšie, je to plocha vyfarbenej časti štvorca zo zadania. Tak, a máme to. No dobre. Skončili sme v tejto chvíli s počítaním plochy vyfarbenej časti štvorca. Ak sa ti toto video páčilo, tak daj mu like, komentuj, ak máš čo povedať, zdieľaj toto video alebo túto sériu videí, neviem ešte, ako to bude urobené, medzi kamošov, o ktorých vieš, že im to môže pomôcť, alebo ktorí zo zábavy riešia limity a súčty nekonečných geometrických radov. No a samozrejme ma môže podporiť, alebo respektíve túto tvorbu, kliknutím na link dole, alebo vedľa, alebo tam, no niekde okolo tohto videa, v popise tohto videa, a tam si už prečítať, akou formou ma môžeš podporiť. Či už finančne, alebo knižkou, alebo len zamávaním uterákom. Je to na tebe. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť, maj sa pekne, čau.